La Plata Production uvádza rozprávkovú audioknihu pre deti Kapitán cez palubu. Autori Peter Petoprstý, Michal Varga, Roman Pták a Rudolf Pepucha. Rozprávač Roman Matisko. Ďalej účinkujú Richard Stanke, Milena Minichová, Jana Lieskovská, Patrícia Burda-Janečková, Peter Krajčovič, Martin Kaprálik, František Ďuriač, Alan Mikušek, Peter Adamov, Dagmar Rostand a Ivan Pavel Kozák. Prajeme vám príjemné počúvanie plné zábavy. Sample complete. Ready to continue?